Ja mám taký... Ja viem, táto! Je, Rada Mária! Sakra, Mária, ty vole! Fakt, ešte som to videla, ten Ja sa nejdem hovoriť, ale o veku nejdeme. Vy nemoderujete na takú smotánku, ale takú. Nie, ja som niekto, ale hlavne, že to cítime. Nie, ja som niekto. Dobre, a vy ako... Tie emócie z toho idú proste. Vy ste Nemec, alebo ste Slova? Night. Tak povedzte mi čo o sebe, také zaujímavé, čo robíte, alebo čo vo voľnom čase. Starám sa o ľudí. A... tak, čistím, poriadku. Ako čisto? Uspořádávám tábory. Môj priateľ tiež. Jeďa tento, ak sa volá! Ten náš nový vodca, pán Sandru. Čo? Hej to? Nie. Myslel som to. Robíš tábory, hej? Áno. Aj v zime, aj. A keď v zime, tak možno aj toľko snehu napadne. Rýchle!